Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu. Dnes pozrieme na seriál Dunaj vašim službám a zhodnotíme si ho z pohľadu historickej presnosti. A to nielen v rokoch 1939 až 1944, ale aj v úplne najdôležších sériách. Ukážem vám, čo tvorcovia vystihli verne, kde vsadili na dramatický efekt a čo nám posledné série, najmä 9. a 11. priniesli v kontexte histórie a napätia. Seriál začal 10. januára 2023 a odohráva sa v Bratislave v roku 1939. Ústredným priestorom je obchodný dom Dunaj, kde sa stretávajú rôzne spoločenské vrstvy, mestská spodánka a aj zamestnanci bojujúci o prežitie. Prostredie je ideálne na retrospektívu doby. Politická neistota, rozpad Československa a celospoločenské napätie vytvárajú silný kontrast medzi svetom ľudí hore a tými dole. Bratislava bola vtedy pestrá a rozdelená. Slováci, Židia, Nemci a Maďari žili v jednom meste. Elita navštevovala rôzne kaviárne a plesy, zatiaľ čo obyčajní ľudia zápasili s dôsledkami hospodárskej krízy. Ten kontrast seriál ukazuje presne a presne v tomto vidím jeho silu. Tvorcovia čerpali z historických skutočností, ako je viedenská arbitráž, či vznik slovenského štátu a aj prechod cez hranice. Napríklad Lučenec vtedy patril Maďarsku, takže cesta tam bola prekročením štátnej hranice. Pridajme aj detaily ako uniformy, architektúra a jazyk. Seriály sú autentické, aj keď občas zrozumiteľnejšie a upravené. To všetko napomáha divákovi pochopiť dobu a atmosféru. Postavy sú fiktívne, ale zakotvené v realite. Napríklad SSák Klaus neexistuje, ale reprezentuje skutočných príslušníkov nemeckých jednotiek v meste. Židovskí obchodníci, predavači, podnikatelia, tí podľa reálnej histórie zažívali tlak, prenasledovanie, ale aj nádej na prežitie. Seriál ukazuje, že po vyhlásení slovenského štátu vládla medzi mnohými obyvateľmi úľava, nie hrozba. Rok 1938 bol bohatý na strach. Mníchov, arbitráž. A propaganda vykresľovala to spojenectvo s Nemeckom ako ospravedlnenie a podporu obnovy národnej cti. V seriáli to vidíme v dialogoch pri každodennom živote, napríklad pri nakupovaní či večeri. Poďme sa pozrieť na vizuál seriálu. Custom dráma panuje v plnej sile. Muži majú klobúky a obleky, ženy elegantné šaty s pásmi a plnitými účesmi. Interiéry Dunaja sú zrekonštruované podľa dobových fotografií a posilňujú tak autenticitu. Každý výklad, telefón, nápis má hlavu a petu. Nezabúdajme ani na jazyk. Starosvedské výrazy s miernou modernizáciou pre divákov. Privatizácia je nevyhnutná a seriál ju samozrejme využíva. Fiktívne atentáty, napríklad spájané s postavou Klausa, zapletené vzťahy a zvraty bez historických predlôh. Je to telenovelový efekt, ktorý pomáha zaujať a tu je dôležité si vedomý rozdiel medzi pravdou a umením. Sociálny rozdiel medzi majiteľmi a predávačmi Dunaja odráža krutú realitu. Hospodárska kríza bola stále pociťovaná. Tieto vrstvy života boli v 30. rokoch veľmi reálne a seriál ich často zobrazuje čisto a bez idealizácie. 9. séria odštartovala už 6. januára 2025 expresne 3 epizódami v prvom týždni. V príbehu pribudli nové výrazné postavy, Lukáš Kudlička v podaní Adama Bardyho, Milan Kút v podaní Jana Cibulu a Vladimír Rudkaj v podaní Maroša Kranára. Tí priniesli nový dynamický prvok intríg, moci a biznisu po vojne. V finále 9. série ponúklo poriadnu drámu. Tajní vstúpili do Dunaja v snahe kompromitovať riaditeľa Kudličku, Klára ich však prechavátila a získala dôležité dokumenty. 11. séria odštartovala 2. septembra 2025, zasadená do marca 1944. Do okamihu, keď vojna už priamo zasahuje Bratislavu. Vidíme dramatický posun, návraty výrazných postav, misie odbora, prípravy Slovenského národného povstania, snahy židovských postav o záchranu. Všetko plné odvahy a životadárnych bojov. Ak by som mal povedať 4 silné stránky tohto seriálu, tak by to boli rozhodne tieto. Najmä historická konzultácia, ktorá prináša vernosť základným udalostiam a detailom. Dobová atmosféra, doba, architektúra, jazyk. Sociálna vrstva života bez nejakého idealizovania. Kontrasty elity a bežného života. Napínanie deja cez nové postavy, zvraty, odboj. Zaujímavý vývoj aj fakticky chápaného obdobia. Slabé stránky, dramaticita, atentáty, intrigy, úteky, často bez historického základu, idealizácia postav, dobrí Slováci proti zlým Nemcom. Realita bola často komplikovanejšia. Často si posun z roku 1939 až do roku 1944. Deje sa to rýchlo, niekedy ideálne pre narratív, menej pre historickú podrobnosť. A tu posledná vec, ktorú by som Dunaju vytkol, sú nové postavy, ktoré môžu pôsobiť ako narodené pre dramatické účely, nie historickú vnútornú motiváciu. Nástupníci od 1 do 10 za historickú presnosť by to bolo pevných 7,5 z 10. Prečo? Pretože ide o dramatický seriál, nie dokument. Má silnú historickú základňu, vizuálne a tematicky autentické prostredie. No pridáva dramatické vrstvy. Nové postavy, zvraty, ktoré určite nie sú dejinou faktografiou. Dostavíme sa až do roku 1944.
do hufty ulic Bratislavy, kde odboj, láska, nádej aj strach žili pod povoku. Seriál Dunaj k vašim službám ukazuje cez zdravotnícke úkony silu a slabosť ľudí v čase, keď voči ním stála temnota. Ak chcete, môžem na budúce porovnať nejaký film z obdobia druhej svetovej vojny a prirovnávať ho s historickou realitou. Dajte mi vedieť do komentárov, s akým filmom či seriálom by ste radi pokračovali. No ja vám ďakujem za pozornosť, pomôžte tomuto kanálu rásť a my sa vidíme na budúce.